Výskumníci sa Groka opýtali, aby vypočítal niečo, čo vedcov trápi už 10 ročia. Aká je skutočná pravdepodobnosť, že život mohol vzniknúť z neživej hmoty čisto náhodnými prírodnými procesmi? Grok nezaváhal. Vypočítal čísla preto, čo vedci nazývajú abiogenéza, spontánny vznik ľudstva z neživých chemických látok. Výsledky boli šokujúce. Aby sa náhodou vytvorila čo i len tá najjednoduchšia živá bunka, Grok vypočítal pravdepodobnosť menšiu než 1 ku 10 na 200. To je jednotka nasledovaná 200 nulami. Pre porovnanie, v celom pozorovateľnom vesmíre je len asi 10 na 80 atómov. Mali by ste väčšiu šancu, že so zaviazanými očami dvakrát po sebe vyberiete presne ten istý atóm z celého vesmíru. To sú chladné, tvrdé matematické pravdepodobnosti vypočítané AI navrhnutou hľadať pravdu nad všetko ostatné. Grok však zašiel ešte ďalej. Keď sa ho spýtali na schopnosť evolúcie vytvárať nové genetické informácie prostredníctvom náhodných mutácií, čísla sa stali ešte absurdnejšími. Pravdepodobnosť klesla na 1 ku 10 na 600. Tak malé číslo, že matematici považujú čokoľvek za hranicou 1 ku 10 na 50 za prakticky nemožné. Logický záver bol nevyhnutný. Náhodné procesy nemôžu vysvetliť zložitosť a presnosť života. Je potrebné niečo iné. Niečo so zámerom, účelom a inteligenciou. Keď už bolo jasné, že náhoda nestačí, výskumníci šli hlbšie. Ak prírodné procesy nestačia, čo teda stačí? Groková odpoveď bola priama a nekompromisná. Dôkazy ukazujú na to, čo možno opísať len ako stvoriteľa.